oblaky sa nám trošku vyhrážajú, treba utekať aj domov. Dovolte, aby sme poďakovali všetkým účastníkom batôžkovej jazdy. Dnešný deň sme vytvorili rekord. Je tu vyše 100 historických vozidiel, autá, motorky. Kde mám papier? Poviem presné čísla. Je tu teda presne 165 účastníkov. V živote na batôžkovej jazde toľko nebolo. 165 účastníkov na 108 vozidlách, z toho je 45 automobilov a 63 motocyklov. Takéto číslo sme ešte nemali. Ďakujeme pekne a česť a sláva patrí všetkým vám. Ak dovolíte, vyhodnotíme aspoň niektorých účastníkov a odovzdáme skromné ceny. Najstarší vodič, ktorý tu je, má... Najstarší vodič je Peters Hoffman. Po 3 rokoch zase, minulý rok ho tromfol pán Chmára, teraz Peters Hoffman má prosím pekne 73 rokov. Peters, kde si? No, Peters tu nie je, ale zatlieskať mu môžeme, aj keď si to nevychutná osobne. Najstarší automobil, ktorý tu je, Miňo, pošli vnuka. Najstarší automobil je tam ten Jeep Willys vojnovej výroby z roku 1944, na ktorom prišiel a jazdu absolvoval Milan Zimel z Bystričky. Minko, kde si? Aďo. Á, tu si, Aďo. Tak, tam si zober cenu. Dajte mu keď tašku. Najstaršie auto. Najstaršie auto. Aďo, zober starkému. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Najstarší motocykel už druhý raz je Ariel z roku 1929, na ktorom išiel Juľo Kliment, ale neviem, či je niekde tu. Chlapci z Bystrice, je tu Juľo? Není, tak emigroval. Ale aj tak si zaslúži poctu za to, že vytiahol svojho Ariela z roku 1929. Julius Kliment. No a keďže my veteránisti nie sme len na staré motorky a ženy vo veku primeranom, ich kráse, venujeme sa i o mladine, mládeži. Člen nášho združenia Peťo Kvorka s jeho milou manželkou Gabikou chovajú pre budúce generácie svojho syna, ktorým je Martin Kvorka, ktorý si sám urobil manet 100, tu stojí podo mnou. A Maťko Kvorka, prosím pekne, má 16 rokov a čerstvý vodický, na ktorom ešte smrdí farba. Prešiel celú trasu, chodí s nami. Na 1. mája, keď sme boli v Banskej Bystrice, síce sme jeho motorku doviezli, ale on ju do týždňa opravil, spojaznil, alebo oco? Nie, Maťo. Patrí mu naozaj chvála. Tento vysoký mladý muž, to je Martin Kvorka, najmladší vodič dnešného pelotónu. Ak sa páči, pán prezident ti dá pusu a cenu. Hej, Julovi, Klimentovi veci. Ďakujeme vám veľmi pekne. O 3 minútky vyrážame, idem s vami, môžete pomaličky štartovať, chlapci. Ďakujeme všetkým, ďakujeme za počasie, ďakujeme návštevníkom, ďakujeme všetkým priaznivcom a ideme domov. A ďakujeme zvukárovi!